dňa ten signál donesie, tak buď tá Alice alebo ten Rastu si zasa povedali, že to je presne tá chvíľa, kedy a Zuzka, to je super, ja som genius, ja som to vysiel. Nejaké horoskopy pozerajú, tak na ne, ktorý je ten deň. Musíš sa s nimi stretovať, musíš sa s nimi rozprávať, musíš mať s nimi dobré vzťahy, musia ťa brať ako rovnocenného partnera, nemôžeš im búchať do stola, nemôžeš sa tváriť, že si majster sveta, oni sú majster sveta, ale...